Strojová technika sa medzi priekopníkmi snažila prebiť 10 ročia, ale len málo značiek to skutočne dokázalo. Vítajte priatelia pri druhej časti Andreasa Štýla, otca motorovej píly, v praxi pri spracovávaní dreva. Ázia. Nestíha za tebou vôbec. Tak sme mali možnosť porovnať v praxi video Husqvarna a Štýl v reze na klátiky. Skrátka, vážení diváci, môžete vidieť v skutočnosti, že mám motorovú pílu MS 460 Štýl. Ten pás je už viac ako v pol draní.
On má pás nový, má Husqvarnu 357 XP, čisto nový pás. A nestíham aj tak. A kolega to sám povedal. Takže, vážení diváci, vítame vás v tejto druhej časti videa natáčaní naživo. Otec motorovej píly, séria 2. Som rád, že nás sledujete, dávate nám proste lajky, dávate nám sledovanosť. My sme proste ľudia, ktorí radi túto prácu robíme a si myslím, že takisto aj môj kamerman Adam Merašický z Haliče, môj výborný, dobrý kamarát, aj spolupracovník. Natáčali sme prvú časť Otec motorovej píly, to bolo viac menej z minulosti kvázi, z minulej éry, ako vznikli motorové píly. No ale teraz sme v realite, takže tá realita a prax je trošku iná a tá minulosť Wikipédia tiež. Takže vidíte, je z toho naozaj veľká radosť, je s tým radosť robiť. Pozrite sa, za chvíľu máme skoro 3 metre dreva za malú chvíľu popílené. Takže keď sú to naozaj dobré výrobky, takže je to naozaj o tej kvalite, kvantite, spoľahlivosti, dlhotrvajúcosti, čo sme v minulosti spomínali. A som rád, že sa môžeme zúčastniť tohto druhého videa. Toto s kolegom Števkom, tiež dlhoročný praxant, chodí aj včera bol ťažiť. Máme možnosť porovnať pílu štýl MS 211 v reze, konkrétne akorát sme to porovnávali, a Husqvarna 357 XP, kvalitu v reze, a tu je kolega Števko. Dostal som druhú prehru z Husqvarnou proti štýlke. A to je kubatúra MS štýl 211, vážený. Nie, že je to reklama, ale je to ozaj skúsenosť. Na videu to budete vidieť, že je to ozaj, nie je len reklama, ale je to ozaj kvalita, kvantita a spoľahlivosť tých motorových píl. Proste lesáci určite mi dajú za pravdu. Hobby, ktorí sú doma, ktorí niečo s tým vytvárajú, nejaké rezby do dreva. Proste vidíte sami v tých rôznych videách na YouTube, že viac menej sa používa štýlka ako iný zdroj. Pomaly štýlka, vlastne štýlka už tohto roku 2024 oslavuje svoje 94. výročie, takže od jej vzniku, pretože prvá motorová píla
bola vyvinutá v roku 1929. Vyvinula sa v továrni Andreas Stihl, takže v Nemecku, čo sme spomínali v minulej časti. Takže tá doba tých 94 rokov sa ozaj osvedčila na jej výkonnosti, kvalite. Ľahké sú tie pilky, proste nie sú ťažké, proste jednoducho. Kvalita, kvantita, spoľahlivosť, čo sme spomínali minule. Tu sme v realite proste, pínime. Sami to môžete vidieť v tom videu. Sledujte nás, sme radi, ďakujeme vám, prajeme pekný zvyšok dňa. Dovidenia, teším sa na ďalšie stretnutie v realite, v ťažbe, páni. Dovidenia. A Števko, mohol by si nám niečo o značke Husqvarna povedať? No, Husqvarna je nie tak výkonná veľmi ako jej štýl. A pomaly už bude asi stiahnutá aj z trhu a bude väčšinou predávaná iba píla štýl. Lebo je píla štýl je využívaná aj vo veľkej drevoťažbe. Pri traktoroch všade sa uplatní. A Husqvarna je už na zániku pomaly. Dobre, takže pri tretej časti sa vidíme v ťažbe. Takže v treťom videjku sa uvidíme pri realite spíľovaní stromov. Dobre. Ťažbe. Ďakujeme. A ja ďakujem a teším sa znovu na spoluprácu. Tak priatelia, sme na konci druhej časti otca motorovej píly Andreasa Stihla a mohli ste vidieť pílenie na klátiky a spracovanie dreva s môjim dobrým kolegom a kamarátom Palim a takisto dobrým kamarátom a kolegom Štefanom. A toto bude iba ukončenie videa, v ktorom si vlastne dáme kávu, takže na zdravie. Na zdravie. A vlastne Na zdravie páni. týmto vám vlastne chceme povedať. Ak by ste nás chceli podporiť aj nejakou peňažnou sumou, tak nás môžete tzv. Pozvať na kávu. Môžete nám poslať ľubovoľnú sumu peňazí na donate stránku, teda na stránku podporovateľov tvorcov, ktorá sa nazýva coffee.com. No, skutočne na tú kávu nás nepozvete, ale človek nikdy nevie a možno sa na nejaké káve stretneme, alebo sa na nejaké káve alebo niečom inom dohodneme. Tak, ďakujeme ešte raz za lajky, komentáre, odbery. Každopádne, keď ste tu noví, nezabudnite kliknúť aj na zvonček, na všetky upozornenia. A to bude asi tak všetko. Prajme vám krásny zvyšok dňa, ostaňte paranormálni a ahojte. Ďakujeme Dovi. Dobrá kávička. Almázia. Tak to hej. Kamaríde. Skúsime druhú sortu. Takže kálačka nemecká. No. Aká značka? Parkside. Parkside. To sú tiež dobré. Taký záber To sú si dám. Nemci. To s inakším ani neporúbaš. To tu budeš aj s klinami byť. To pozri za chvíľu. Parkside tiež. Takže ozaj majú Nemci dobrú techniku. Priatelia, máme tu dub zimný, takzvaný cer. A akorát vidíte, je tu hrča. A uvidíme, čo naša Parkside, nemecká kálačka. Páni. Môžete vidieť. Paráda. Tak je lepšie pôjde rez. Dobre. Vidíš, aj cez starý rez. Ozaj dobrá sekera. Dobre. Cez ten starý rez. Paráda. Kamaríde. Není klasika poliak. Almázia. Kvalita, nemecký výrobok. To není poliak. To nie. Vykrútené polisko.
Tak nachádzame sa v mojom sade, v rodičovskom dome, ktorý tento sad patrí. A môj nebohý ocino bude 4. októbra už 6 rokov pod zemou. A on týchto 5 krásnych platánov zasadil, keď ja som mal možno 10-12 rokov. Takže z jeho pamiatky. Vážení, tak toto je platán a v roku 2022 prišla veľká búrka a tento platán mal z hodou okolností smolu. Už keby sme tu boli bývali, tak nenatáčam rozhodne video. Tak do tohto platána respektívne šľahol blesk ako z jasného neba, jak sa hovorí. Ale v túžbe to, že keď máte nejaký sad a nejaké stromy rád, tak samozrejme sa snažíte im pomôcť ako človeku, ako dieťaťu, ako každému. Ja tie stromy mám ozaj rád, ako ľudí, ako deti, ako všetko. Tak som pozval môjho kamaráta, že ja na výšky veľmi nemôžem. Môj kamarát Adam vie, robíme kontajnery, ja nie som až tak 2-3 metre do výšky a dosť. Ale ako vidíte hore, Števko vyšiel hore, mali sme vosk. A pekne sme to zatreli a ten platán žije. A v roku 2022 dom šľahol riadny blesk, takže utrpel, proste ide. A tu máš horené drevo. Nie, to je už ktorá kvôra, ako keď sa hojíte rana na nohe, alebo vieš. Ale my sme ho ošetrovali. Ale to je blesk, vážne blesk. Vidíš, už tu zarástol. Vidíš? Števko tam hore bol, to všetko zatierav, ja tu. Toto sme museli zatrieť, aby sa spojilo líko. A ja strašne obľúbujem takže akože prírodu. Ja z toho mám aj školu, strednú odbornú školu Žovca. Takže to mám ozaj tieto stromy, rastliny strašne rád. Tam dobre sme. Je to dobre. Kurva, teraz to dobre.